Tak a je tu hlavný klinec programu Prime. Ako vidíte, sú tam 4 autograf alebo memorabilia karty zo 7. Úprimne trasú sa mi ruky, toto je najdrahší box, čo v živote otváram. A pevne verím, že aspoň 4 ľudí urobíme ešte šťastnými, no. Jako začali sme dobre s tými boxami, ale ten záver už sa mi moc nepáči. Tady máme ešte jednu nálepečku, ktorú musím prerezať. Ani neviem, jak sa to otvára, nejak som to nesledoval. Tak ja predpokladám, že sa to vysunie. Aha, tá nálepka ešte aj tady drží. Takže teraz šuflík vysunieme. Tak toto vyzerá. Jeden balíček. Panini Prime. No, pokúsim sa ho jemne otvoriť. Je to tak spravené, že by to malo ísť jemne. Úprimne teraz sú sami ruky. Ja ten balíček takto otvorím. Zobriem kartičky do ruky. To by sa dalo asi otvárať každý deň. Takže tu máme Breda Boysa do 299 baseku. Máme tu podpisovú kartu Martina Jonesa 24 z 25. Škoda toho je bielej farby, ale je to ruky Martina Jonesa, čo si myslím, že je super. Ešte zoberiem zozadu baseku. Je to PK Subban do 299 pre Montreal. Takže Martin Jones. Máme tu... Prime Signatures Duals Gold. Gordie Howe a Steve Eiserman pre Detroit. Tak, ten, kto má Detroit, mi môže vylúbať ruky. To je neskutočná karta. Prime Signatures Dual Gold. Pokiaľ viem, goldka je do 25. Expire z 31.2016. Gordie Howe, Steve Eiserman. Tak to je neskutočná karta. Do keľu, tak to je nádhera. Čú, ďalšia parádna karta. Takže som rád, že niečo je pre Mareka. Tomáš Hertl do 99. Hard signed auto, samozrejme. Luxusná karta. Máme tu ďalšiu kartu, ktorá je do 25, je to 25/25, Montrealu sa dneska darí. Alex Galčeniak, Showcase, Swatches. Perfektná karta. Takže Montreal fičí. Máme tu niečo pre Detroit, Prime Duals, 71 do 200. Tomáš Jurčo, Xavier Ouellet. No a posledná karta, niečo pre Minnesota, nemyslím si, že zlé meno, 146 do 199, Jonas Brodin. No úprimne, toto by som mohol otvárať každý deň, ja to teda ešte ukážem, čo to tu všetko bolo. To je, myslím si, že Eiserman s Gordie Howom, Martin Jones a Tomáš Hertl. Sú neskutočné karty. Takže ešte raz. To je fantázia. No nič, takže highlight sa podaril. Myslím, že minimálne Montreal, Los Angeles, Detroit a San Jose sú určite spokojní. Takže teším sa pri ďalšom breaku. Dúfam, že toto vás navnadilo a toto musíme asi zopakovať.